Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu a dnešné video bude opäť líčiace po dlhšej dobe a bude to video, o ktoré ste si písali. Bude to full face make-up s jednou značkou. Ja som si vybrala značku Catrice a to z toho veľmi jednoduchého dôvodu, že doma keď som sa pozerala, že teda aké produkty doma mám a z ktorej značky by mi ešte čo chýbalo na to, aby som si dokázala namalovať celú tvár, tak mi z toho vyšlo, že produktov Catrice mám doma najviac a tým pádom budem musieť zohnať už iba málo produktov. Napríklad z iných značiek by to bolo podstatne obťažnejšie, pretože tie Catrice produkty, čo tu mám, tak používam naozaj denne a mám ich doma skrátka. Ale verím tomu, že budem v takýchto videách ešte aj ďalej pokračovať a vždy si zoberiem potom inú značku. Toto je výsledok môjho líčenia, ako je vidieť takéto nenápadné, jemné líčenie, vhodné kľudne do práce, do školy. Tak dúfam, že sa vám toto video bude páčiť, v prípade ak áno, palec hore, odber a koment ma poteší. Tak poďme na video! Poď si sem satkať, maminke. Tak, čakaj, maminka sa pozrie. Ako prvé použijem túto bázu pod make-up, je to Prime and Fine Anti-Red Base, čiže je proti začervenaniu, neutralizuje to začervenanie, neobsahuje olej a je dlhotrvajúci. Túto bázu ja vlastne používam bežne. V podstate inú bázu pod make-up teraz ani nemám. A bázu si nanášam najmä na zónu, kde mám rozšírené pory. Druhá vec, ktorú použijem, je tento korektor krémový Camouflage. Je to tiež produkt, ktorý používam na dennej báze. Lepší tuhý korektor som tuším ešte ani nemala. Hoci v lete som zvykla používať od V7 a ten bol tiež fakt dobrý. Len ten má taký tmavý odtieň, že som si ho odložila na ďalšie leto. Vždy si zvyknem dávať ako základ pod make-up tento tuhý korektor a potom na make-up si dávam tekutý. Ako môžete vidieť, moje lica ešte stále nie sú úplne 100% stave, ale je to 100-krát lepšie, ako to bolo pred necelým rokom. Keď si všimnete nejaké predchádzajúce líčenia spred roka, tak tam vidíte, že tie lica boli v katastrofálnom stave. Teraz je to už teda podstatne lepšie. Ďalšia vec, ktorú použijem z Catrice, je to vec, ktorú tiež používam pravidelne, dajme tomu, a je to táto báza pod očné tiene, tiež je to z rady Prime and Fine. K tejto báze sa v podstate vraciam často. Vždy je to tak, že buď vyminiem 1-2 balenia a potom skúsim nejakú inú bázu, ale koniec koncov sa k tejto vždy vraciam. Pekne na ni tie nevydržia, nehrudkujú sa, nezaliezajú tu do tej čiarky v záhybu oka, takže ja som s touto bázou veľmi spokojná. Kvôli tomuto videu som si kúpila aj tiene z Catrice. Kúpila som si túto paletku z ich vianočnej edície, ale okrem toho, že vlastne obal majú krásny, bielo-zlatá kombinácia, mne strašne lahodí oku, tak nie som veľmi spokojná s týmito tieňami, ich pigmentácia je veľmi slabá. Sice majú pekné zloženie, že na taký bežný deň alebo na také jemné romantické líčenie naozaj sú veľmi pekné. Tieto dva tiene na boku sú s trblietkami, ale no asi som nemala šťastnú ruku, lebo toto nie je teda nič moc. Ale použijeme ju teraz. Ale čo sa mi na nej páči, je toto úplne pekné veľké zrkadlo. To je super. Dobre, beriem tento neutrálny bledý tieň a nanášam ho do záhybu oka, aby sa dal potom pekne strácať. Takže toto líčenie očí bude veľmi, veľmi jemnulinké. Dobre, zoberiem si teraz, budem sa držať ja tých svetlých tieňov z tejto paletky a ten tmavý použijem len skutočne na trošičku vytieňovanie. Zoberiem ten trblietavý, síce neviem, či je celý ten trblietavý, alebo to bola iba tá vrchná vrstva, lebo ten spodok sa mi teda už nezdá. Už keď som ho tak zotrela. No, uvidíme. Možno taká paletka niekomu, že na bežný deň, že mu stačí úplne také jemnučké líčenie, ale ani tá trvácnosť týchto tieňov z paletky
nie je nič moc. Ak máte nejaký tip na tiene od Catrice, tak mi dole napíšte do komentára, že ktoré sú naozaj dobré, do ktorých by sa oplatilo ísť, pretože ja hovorím, tiene z Catrice nemám. Zoberiem si teraz ten tmavší. Tieň zostane v týchto, to je taký šedý, to nie je hnedý, to je taký šedastý tieň a nanesiem si ho do záhybu oka, aby sme vytvorili taký 3D efekt, aby to oko nebolo také ploché. Ja keďže mám padnuté viečka, tak si musím trošku ten tieň vytiahnuť maličko vyššie nad záhyb oka. Ako môžete vidieť, toto líčenie bude veľmi jednoduché, vhodné na bežný deň, veľmi jemnulinké, ak si niekto nemôže dovoliť do práce dať výrazné líčenie. Myslím, že takéto nude líčenie je veľmi ideálne. Dobre, takže toľko z tejto paletky. Sice ešte ju budem používať aj na obočie, pretože žiadnu vec na obočie od Catrice nemám. Začnem si teraz robiť make-up tváre, pretože ja si špirálu nanášam až potom, keď som zapudrovaná. Pretože už párkrát sa mi stalo, že keď som si nanesla špirálu, teraz som si úplne behala po tvári tým štecom s pudrom, tak som si buď zlepila riasy alebo podobne, takže tomu sa chcem vyhnúť, takže špirála príde až úplne nakoniec. No, a čo ja úplne zbožňujem a čo vám maximálne odporúčam je tento make-up od Catrice a je to 12-hodinový Matmos make-up. Ja mám teraz odtieni 010 Soft Ivory a tento odtieň je pre mňa úplne ideálny na zimu. A tento je aj že powdery matte finish. V podstate ja by som si ho nemusela ani zapudrovávať, pretože naozaj hádže taký pekný pudrový finish, nelesknem sa po ňom. Ale ja mám vo zvyku si make-up vždy zapudrovať a potom mám istotu, že mi vydrží celý deň až do večera. Takže tento make-up vám fakt odporúčam, ja ho používam denne, používam ho už asi 3/4 roka, alebo teda minimálne od leta. A zbožňujem ho. Je to ten penový a veľmi dlho vydrží. Make-up si nanášam prstami, jemne si ho takto roztiahnem, rozotriem. On naozaj veľmi ľahko klže po tej tvári a potom si ho zapracovávam štecom. On naozaj je taký... No nebolo by ho ani treba zapudrovať, ale ja si ešte na make-up dávam korektor, pretože mi začali teraz presvítať nedokonalosti. A korektory, ktoré... Ty koky, to je... Je to tak správne? Korektory, ktoré používam bežne denne a nie je to žiadna rarita u mňa, tak sú to tieto od Catrice Liquid Camouflage a mám ich v dvoch odtieňoch. A to z toho dôvodu, to, že 0,10 tú porcelánovú si dávam pod očí, aby zmizli po prípade kruhy, aby sme to pod očami prejasnili, tu spravíme jednu takú čárku a ešte tu dám trošku. A ten tmavší 0,20 Light Beige si dávam ešte takto na líca na tie nedokonalosti. Vlasy. Svrbí. OK. Aj na druhé líčko. Tak. Korektory si teraz nechám trošku zaschnúť ako keby. A medzi tým si spravím obočie. Ako som hovorila, na obočie nemám od Catrice nič. Ale rozhodla som sa, že použijem z tejto paletky ten tmavý šedý tieň. Hnedý šedý. A pokúsim sa s týmto tieňom trošku si vykresliť obočie. Hoci je mi jasné, že výdrž toho tieňu na obočí nebude dostatočná na celý deň. Teraz si zapracujem korektor. Zvyknem si zapracovať buď týmto štecom, alebo tou húbkou. Ale teraz tu nemám tú húbku po ruke, takže si vystačím aj so štecom. Kvôli tomuto videu som si kúpila aj púder od Catrice a je to All Matte. Je to Shine Control púder a má byť teda
s matným finishom. Ako hovorím, samotný make-up od Catrice, tento penový, netreba zapudrovávať, pretože má krásny pudrový finish, ale keďže som si ešte na ten make-up nanášala korektory, tak tie je potrebné zafixovať. Ja ho mám v odtieni 025 Sand Beige, som si zobrala takýto na zimu a fakt, tento puder sa mi páči. Ako ďalší produkt, ktorý som si z Catrice teraz zobrala, je táto paletka konturovacia Prime and Fine. A s touto som fakt spokojná. Odkedy ju mám, tak používam v podstate len túto. Tento hnedý tieň je v krásnej studenej farbe a také toto je. A potom je tu taký svetlý tieň, ktorý má jemný špit v sebe. A je to taký rozjasňovač, ale zdá sa mi, že je veľmi taký svetlý. To je naozaj veľmi pekná hnedá farba. A túto paletku vám odporúčam vyskúšať určite. Rozhodla som sa, že ako rozjasňovač nepoužijem tento svetlý tieň z paletky, ale mám tu samostatný rozjasňovač z ich vianočnej kolekcie. A tak použijeme tento. Tento je skôr tak do ružovková alebo do oranžová, marhulová. Naozaj sú to takéto ako keby kamienky. Rozjasňovač, čo ja viem, na taký bežný deň úplne stačí. Niekto si nezvykne napríklad rozjasňovač dávať na bežný deň vôbec. Ja zvyknem a je taký jemnunký, že je to fajn aj na ten bežný deň. Takže ja môžem naniesť špirálu a o tejto špirále vám chcem povedať, že je úplne skvelá a toto som tiež objavila až teraz, keď som robila taký nákup, že čo mi vlastne ešte z Catrice chýba, aby som si mohla spraviť full make-up. Takže bola to teda táto špirála a vybrala som si ju z toho dôvodu. A je to ináč Glam & Doll, lebo táto kefka, toto je moja obľúbená kefka a je to presne taká istá, ako má moja obľúbená maskara Miss Sporty. Že to je úplne, ale úplne to isté. Až na to, že táto riasenka stojí okolo 4 eur a tá Miss Sporty tuším 2. No plus, minus, jedna, druhá hore, dole, čiže... Ale táto je skvelá. A túto používam tiež teraz denne. Zostavujú nám už iba pery a z Catrice tu mám takúto ceruzku maličku a bolo to Long Lasting Lip Pencil, je vodeodolná. Tieto ceruzky od Catrice na pery sú celkom fajn až na to, že neviem, či mám furt taký blbý kus, že im už 100-krát padol niekde, ale strašne sa lámu. Čiže ona, že je takáto malá, to ešte neznamená, že ja som ju už toľkokrát použila, ale skrátka iba toľkokrát ju musím strúhať. Pretože jaký ostriham a dotknem sa pery, hneď sa zlomí a môžem strúhať zase. Takže niekedy som z týchto ceruziek na nervy. Preto mám v podstate radšej aj tie vysúvacie ceruzky. A rúž tu mám taký storočný a je to Ultimate Color 240 Hey Nude. Nie je matný, je taký šťavnatý, ale nemá v sebe trblietky. Farbu má veľmi peknú, výdrž nemá žiadnu. Teraz na ne začalo slniečko, tak to svieti dokiaľ. Slniečko. A toto je finálny výsledok s líčením s produktami Catrice. A ja si myslím, že to dopadlo celkom fajn aj s tými tieňmi. Myslím si, že to vyzerá celkom pekne na tých očiach. Je to také nenapadné, jemné. Do roboty úplne vhodné, alebo na nejaký deň, keď nechcete byť výrazne nalíčení. Je to fajn, dokonca ešte aj to obučie s tým tieňom. Páči sa mi. Kto tam je? Niekto mi si myví, nejaký pasažier, prosím. Prosím. No poď na chvíľočku teda. No a už sa musíš obliecť. Ty v pyžame. Hello. Hello. No povedz, ako sa voláš? Lejla. Lejla sa voláš.
No to je skvelé. Čakajte, nevidno. A ja sa volám? Ja sa volám Anit. Tak skvelé. Tak skvelé. No dobre, Zlatka.